Z aktuálnej modelovej palety značky Opel ma v poslednej dobe najviac zaujal Grandland X Hybrid 4, ktorý v sebe spája niekoľko aut, niekoľko charakterov súčasne. V prvom rade je to výborný elektromobil, viete ho využívať ako hybrid, ako štvorkolku, elektrickom aj hybridnom režime dokonca. No a v neposlednom rade je to aj športiak, pretože systémový výkon 300 konských síl v aute kompaktnej veľkosti naozaj cítiť. Tri motory na palube, dva elektrické, jeden spalovací. Keď vás hlavne ten elektrický zadný kopne do chrbta, je to zážitok.